Dobrý deň, milí rybári a rybárky. Dnes by som vám chcel predstaviť výborne. Dobrý deň, milí rybári a rybárky. Dnes by som vám chcel predstaviť novinku od značky Mikado na rok 2025 a to sú tieto nádherné navijaky Katsudo Feeder. Tieto navijaky sú samozrejme už ako v názve píše určené na feeder, ale kľudne môžete s nimi chytať aj inú jemnú rybolovnú techniku. Tak poďme si ich pozrieť trošku bližšie. Tieto navijaky sa vyrábajú vo veľkostiach 3000, 4000 a 5000. Tento navijak má plytkú hliníkovú cievku, na ktorej sa nachádzajú dva gumené klipy. Má perfektné navíjanie vlasca a super ľahký chod, keďže tento navijak obsahuje 11 ložisk a jedno axiálne. Brzdná sila týchto navijakov je u 3000 8 kg, u 4000 10 kg a u 5000 12 kg. Všetky tieto navijaky majú prevod 5,2:1. Takže ak sa neviete rozhodnúť, aký navijak na feeder, tak toto je pre vás správna voľba. Navijačiky sú veľmi ľahké, kde pri veľkosti 3000 tento navijak váži iba 264 gramov. Tieto navijaky nájdete u nás na predajni, ale aj na webovej stránke www.livefish.sk. Takže majte sa pekne a lovu zdar.